sa hovoril taký detský vtip, že na brehu jazera, tam taký nevidel celkom dobre, tak nemal, mal niečo so zrakom a nafúkoval tú nafúkovaciu babu. Ja išla okolo taká rodinka, deťmi hovorí, čo to robíte pre Boha? Nafúkovaciu babu, však tu sú ženy, deti, to by ste nemali nafúkovať tu na verejnom priestore. A on tak, Ježiš, prepáč, tak ja som celú zimu spával s kajakom.